Posledný krok býva najťažší. Futbaloví fanúšikovia na Slovensku ale veria, že Slovan to zvládne. Po Košiciach, Petržalke a Žiline by tak bol štvrtým tímom, ktorý prinesie na Slovensko Ligu majstrov. Pobavíme sa o tom s Braňom a Radom. Čaute. Ahoj, nemal by sme predbiehať, že? Ahoj, pekný pondelok, áno ak by sa to podarilo, samozrejme, tá magická zvučka, o ktorej mimochodom hovorili aj viacerí hráči Slovana, ktorí si ju vypočuli v Mytilande, tak by sa tu ozývala viackrát. Ale poďme, poďme pekne postupne. Zápas v Mytilande, Mytiland Slovan, veľký favorit, všade sa to tak pretraktovalo od stávkovej kancelárie, jednoznačne a takisto aj futbaloví experti naklonení na stranu súpera Slovana Bratislava, ale až také jednoznačne to určite nebolo. No, ja začnem tým, že keby mi niekto položil tie dva zápasy, Ružomberok a Slovan, ktoré sa hrali a dal by tam tie výsledky, tak by som skôr predpokladal, že to bude naopak. Že Slovan skončí 0-3 a Ružomberok priniesie domov 1-1. Čiže v tomto smere bolo pre mňa obrovské prekvapenie aj tu zakopnutie Ružomberka, ale aj ten skvelý výkon Slovana, ktorý vlastne korunoval týmto fantastickým remizovým výsledkom a to ešte vlastne mohol pokojne si doniesť domov aj víťazstvo. Je za mňa obrovský klobúk dole. Čakal som naozaj, že slovám bude pod enormným tlakom, že proste na neho vybehnú podľa tých správ, ktoré sa celý týždeň šírili o tom, ako pracujú, akými dátami si pomáhajú, čo všetko robia, aký je ten tým vlastne mladý, ako je vyskladaný, tak som myslel, že to bude mať slova nesmierne náročné, kondične, herne a že opakujem ešte raz, že bude pod obrovským tlakom a Slován si sa s tým fantasticky vysporiadali. To, čo povedal tréner Vajs a to aj, čo urobil, že postavil ofenzívnu zostavu, ktorou vlastne nútil Dánov stále si dávať pozor, tak bol jeden vynikajúci, vynikajúci krok zo strany Slovana. No bolo to výborné, že to postavil, na sa to ukázalo naozaj, že to postavil ofenzívne, rozhodoval sa a nebol alibista, nezvolil tu povedzme, nejakú tú cestu istoty vonku, že budem, hádam to nejako ubraníme, ale nie, naozaj, dal dánskemu majstrovi už tam jasne najavo, že vieme hrať aj smerom dopredu. A naozaj nakoniec samozrejme, zase Dominik Takáč, fantastické zákroky, plus keď ideš šťastiu naproti, aj ti občas pomôže, konštrukcia brány hrala s Belasími, mm -hmm. ale svoje šance mal aj Slovan okrem toho gólu a povedzme si naozaj, Slovan vyhrával a mohol to svoje vedenie ešte aj navýšiť. Už v prvom poločase mohol dať David Strelec, hrajúci vo výbornej forme, gól, keď tečoval Toličovú strelu a to brankár Mytilendo ani nevie, ako chytil, to si povedzme rovno, lebo to tečované strely jednoducho aj, toho aj tak traf padal. Trafilo. Toho, tra toho, trafilo. No a tá druhá šanca, ak by tú loptu proste David zasiahol, ona možno bola trošku na dlhú nohu a tým pádom práve sa stalo to, čo sa stalo, že jednoducho mu vychylilo tú nohu a už, už, už loptu nenasmeroval. Ale ako povedali samozrejme všetci Belasi, je to logické, no ak by ti povedali pred zápasom, zoberieš remizu 1-1, hmm. no tak vonku, Takto to super, ktorého každý pasuje za favorita, jasne, že zoberie remizu 1-1. No ale už to tak chodí, keď vyhrávaš 1-0 a ešte si videl, že si mal aj ďalšiu šancu, tak už by si radšej zobral tých 1-0. A ja sa priznám, že ako ten zápas e, mal teda sen svoj deľa, ako pokračoval a ako teda buď to Dominik Takáč chytil, alebo to mu pomohla obrana, alebo to dáni zahodili, tak ja už som si začal myslieť, že to už Slovan dotiahne do víťazného konca. Tam tesne predtým ten striedajúci hráč, ktorý bol nakoniec autorom gólu na 1-1, vlastne prekopol bránu z dobrej pozície. A to som si hovoril, že a toto je taká tá možno už posledná hey. a že už to bude fajn. No žiaľ som sa milil, Slovan urobil niekoľko chýb za sebou, ako to už chodilo. No, nakoniec to vyvrcholilo tým, že dokonca cez stred obrany im prešla príhravka a bolo vyrovnané na 1-1. Ale napriek tomu všetkému... Je to pred odvetou vynikajúci výsledok. Tehelné pole bude vypredané, alebo teda je vypredané. Slova bude na 22 tisíc divákov za niečím, čo sa jemu v novodobej histórii Slovenska nepodarilo. Mm -hmm. O čom asi to... ani sa nesnívalo. Spomínali sme vynikajúci výkon takáča, ale opäť to bol zápas, kde by sme mohli ísť meno po mene a po pokojne sa pristaviť pri tom mene, začnúť s trénerom Weissom, ktorý ozaj teda e, išiel s ofenzívnou taktikou, taká čas sme spomínali, za mňa Blackman len gol, ale robil vynikajúce veci. Vladová sme veľmi prekvapil, lebo priznám sa, trošku som sa obával, že či udrží v takomto dôležitom zápase nervy na úzde a teda zvládol to perfektne, nielen teda čo sa týka toho, že nešiel do nejakých kontroverzií, ale aj teda po tej hernej stránke, ako sme od neho zvyknutí. Barsegian, fantastická Hrávka na gól a okrem toho penzum práce. Čo mňa veľmi mrzí je zranenie Šaranyho, ktorý teda sa začal ukazovať na tom poste Wingbacka vynikajúco. No tam sa vyslovene našiel. Našiel sa tam tiež, a teraz tak, super, obrovská, obrovská škoda, že bude chýbať. Predtým Slován možno, že v tých predchádzajúcich sezónach mal v týchto zápasoch tá zostava bola taká, že, že si videl 2-3 dobré výkony, potom niekoľko priemerných a potom veľmi slabé niektoré. A teraz vlastne tam vidíš 7-8 naozaj že vynikajúcich výkonov a, a možno aj všetkých 11, alebo aj 13-14. To, Jasné. čo predtým nebývalo. Áno. Nevedeli z lavičky vlastne posilniť, keď bolo treba, ešte zatlačiť na súpera. Nevedel tam nájsť a nemal tam proste také typy hráčov, ktoré, ktoré by to dokázali. A teraz, si, si, keď si už hovoril o tých, o tých menách... Zuberu obrovská strata pre Slovan. Z môjho pohľadu najrychlejší hráč v defenzíve. Už predtým som hovoril, že potrebujú jeden rýchlostný tým ešte do obrany a teraz prišli ešte aj o, te, o, tento. No to je za mňa najväčší objav sezóny v tomto smere v tej chvíli, to čo ukazoval v tých niektorých zápasoch. Bajrič, fantastický flag, proste tá defenzívna šeska s tým, že sa vie sťahovať medzi tých dvoch stoperov, Výborný aj smerom dopredu, však bol tam, mohol dať aj on, mohol dať e, niekoľko už gólov, nie len teraz v týchto zápasoch. E, čo si tam nabieha, proste jeho plné ihrisko. Tolič, no tolič našeho je... si, de... hmm. si desinu, proste si ju dal na, na chrbát a, a zrazu úplne iný Tolič, úplne, iné, úplne iný hráč. Každým ako keby zápasom sa, sa zlepšuje. To teraz... z neho úplne až, a, až že strieka z neho Až, zos, až zosmiešňuje tých, tých, tých superov, aby sa mu to nevypomstilo potom, že ho, že ho niekto prebrúsi, prebrúsi za to, čo robí, a, ale robí to fantasticky. Ako pozerá sa na to neskutočne, tie lopty golové, predfinálne, sú aj, aj, jeho pokusy, jeho strely, čiže ideš rád radom, Každé jedno meno môžeš takto spomenúť. Kúcka samozrejme, Seke, ke tam prídu z lavičky, teraz Mak tam príde, Marčeli tam príde, hovorím, všetci sú, ale za mňa ešte, ešte jeden hráč je číslo jeden a to je ten Dominik Takáč. To je X faktor, ktorý proste ten Slovan nemal za tieto posledné roky. Ako môže si sa niekto cítiť dotknutý, ale ani Boria nebol na tejto úrovni. A dúfajme teda, že to, toto iba ten Slován tam posúva a mu pomáha. A to, ono... toto tí súperi vždycky majú, toho bránkara, ktorý proste dokáže chytiť. On chyta čisté góly. To sú, ano, to to sú, čisté, to sú, to sú čisté góly. A on to dokáže tým, tým reflexom a tým, stačí to iba o ten 1, 2, 3 cm proste posunúť a už je to nábrvne, už tá reakcia, už tí, brank, už tí útočníci majú z neho rešpekt, už, musia, už vedia, že musia niečo iné vymyslieť. A tu v tej hlave ti prebieha, keď ideš na toho brankára alebo teda chystáš si tú strelu. Čiže ne... za mňa, za mňa taká číslo jedna momentálne. A nebolo náhodou, že po zápase bol UFO vyhlásený za hráča zápasu, lebo skutočne tam mal čarovné veci. Bolo zaujímavé po zápase sledovať aj reakcie oboch trénerov. Samozrejme, uh, Vladovajs na jednej strane bol samozrejme spokojný, ale niekoľkokrát prizvukoval, že škoda toho inklasovaného gólu, tuším 79. minúta alebo v nejakom takomto časovom úseku. No a Tomas Berg, ten deklaroval túžbu vyhrať doma 2-0, takže to sebavedomie mu pred zápasom nechybalo. A nechybalo mu ani po zápase. Poukázal na nejaké chyby svojich zverencov a jednoznačne povedal, že do Bratislavy ide jeho tým vyhrať. Tak sme veľmi zvedaví a teda dúfame, že sa mu to ne, nesplní. No samozrejme, ono to je také zradné. Aj, to, aj ten optimizmus, aj všetko. Samozrejme, že chceme byť optimisti aj, aj fanúšikovia futbalu na Slovensku, aj samotní slovanisti, že ten prvý krok sa vydaril v tom play-off a chýba už naozaj ten posledný vlastne v 8, keď to zoberieš. Lebo oni idú od prvého predkola, čiže to je 8 Ako krok. jediný sa dostali. Ako tak jediný a keď to aj porovnáš, bez toho, aby som niekoho znevažoval samozrejme, lebo ten futbal sa vyvíja v Európe vieme, ako UEFA zreorganizovala súťaže, koľko do nich natlačila klubov a akým spôsobom to ide že kedysi, keď sa do, tých, do tej ligy majstrov aj dostali, tak nešli cez 4 predkola Chápeš? A on Aj. ostáva mu 8 krok. 8 krok. A sme všetci na Slovensku nabažení tým, že v Mitylande, teda na ihrisku Mitylandu to vyšlo dobre a už to treba iba zaklincovať tým postupom. Ale je to podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi ťažké a možno to zase pôjde cez jedenástky až to... Lebo... To Kto vie, ako to bude? No, to je vyslovene trojtipový zápas, to, by som povedal. To ťažko tam... ja, ja verím, že Slovan tú svoju maximálnu pohodu, v ktorej teraz je, to vidíš na tých hráčoch, vidíš to aj v lige. Eh, oni v podstate prestali sepčiť. Oni si, oni si doprajú gól, oni, oni hrajú tak, aby jednoducho to bolo z toho to najlepšie premužstvo. A to je podľa mňa obrovský posun ešte aj toto vpred. A keď toto všetko využijú, tú pozitívnu atmosféru, tú výbornú formu, ktorú väčšina z nich má, keď využijú to, čo vie tréner Vlado Weiss, ktorý vie určiť taktiku, vie určiť zostavu a ešte má aj to niečo navyše, nejaké to čaro, to šťastie v tých zlomových situáciách, že pri ňom ostane a jednoducho stane sa prvým trénerom na Slovensku, ktorý dotiahne dva kluby do Ligy majstrov. Pred 19 rokmi to bola Artmedia Petržalka a teraz by to bol Slovan Bratislava. No tak, ale hovorím, bude to veľmi ťažký krok. Vlado Weiss, teda už tú zvučku Ligy majstrov častočne napočúvanú má, ale mnohí hráči sa práve po zápase v Dánsku vyjadrovali, že to bol pre nich mega magický moment, že počúvať tú zvučku Ligy majstrov, Blackman napríklad sa vyjadril, že s rodičmi ako dieťa pozeral telku, pozeral tie zápasy a že bol unesený z tej zvučky a bol v stave, že sníval, že by to raz chcel počuť. To isté Domino Takáč sa vyjadril, že urobil správny krok, lebo stál na ihrisku a počul na vlastné uši tú zvučku. A že tu máš jednu rovinu. Takí hráči ako Kucka, Vajs, Mak, čo majú všetko za sebou slovenskí futbalisti, kade tade po svete a po Európe, teraz prišli doslova na záver, alebo na, to, ale na záver kariéry, povedzme, ešte ukázať fanúšikom, že to vedia. A pre nich to musí byť ešte super pocit, že to so slovenským majstrom, slovenský futbalisti a dostať sa do Ligy majstrov a počúvať tú zvučku, podľa mňa, pre nich to bude fantastické. Mm -hmm. Tak my sme si to zažili na tom teholnom poli, keď tam tá Petržalka pred tými 19, no, 19, 19. rokmi hrála. Ja som bol priamo na ploche a aj počas toho zápasu sportom. V tom blate. V tom blate. To tam bolo naozaj úžasné, čiže tiež to poznáme, tiež to vieme, tiež toho má človek zimomriavky, keď si na to spomenie. A keď si predstaví, že by vlastne opäť na tom istom poli už teda ale v inovenom samozrejme, v inom šate, uh, by sa to mohlo zopakovať. Uh, neskutočne už by som bez si, blata. už bez blata. Neskutočne by som si prijal, aby sme mali tie najväčšie hviezdy aj, aj proste za cenu povieš, že nezískajú ani bod, čo teda si nemyslím, hej, ale, ale, aj za tú cenu. Proste toto zažiť, toto tam vidie, toto tam mať, ale to nastavenie tej súťaže je samozrejme také, že ak sa teda Slován ešte v prípade, čo je predpoklad, že by sa mal posilniť, tak uh, myslím si, že tú kvalitu na to dokonca, aby aj bojoval o to, o to play-off, to znamená skončiť do toho 24. miesta v tej celkovej tabulke z 36. Ale je to nový model. Z 36, je modelu, z 36 tímov, že by určite v jeho silách bolo. Keď si spomenieme, tak Košice... Tu máme nejakého chrobáčika, asi nás prišiel vypočúci. <laughs> ja ho zhodím. Daj mu mô... to priestor. <laughs> na život. Košice okay, sa ja v rámci Ligy majstrov Manchester United, Fénord Rotterdam Juventus, Petržalka Inter Miláno, FC Porto a Glasgow Rangers, no a Žilinčania e, sa konfrontovali s Chelsea, Spartakom Moskva a Olympikom Marseille. No a teraz si, na, alebo teda vieme, že ten model nový, už to nie sú skupinové fázy, ale je to jedna veľká skupina. E, Slovan dostane u 8 súperov, rôznych, u 8 rôznych súperov. So štyrmi so bude hrať doma, so štyrmi vonku. No a presne Rado, ako ty hovoríš, tak tam sa urobí na záver čiara a 24 pokračujú už súťaži. Už teraz vlastne budeš rep 29. augusta, ak som si to, dobre, no, dobre, na to dobre, dobre, do dobre načítal. A hneď sa vytvoria vytvoria sa štyri koše? ak sa nemýlim, 4 výkonnostné koše. A bude, hneď sa vyžrebujú dvaja, dvaja súpery. Čiže budú, poznať, budú vlastne poznať prvých dvoch súperov a po tých kolách sa zase bude toto opakovať. Ak som to teda dobre, dobre tam videl a pochopil, takže nevieš teraz dopredu, vlastne s kým budeš hrať celú tú sezónu alebo celý ten, cel, celú tú skupinovú časť, ale vždy ti to vlastne vyjde, vypočíta sa ten, ten koeficient priemer aby si mal vlastne v konečnom dôsledku štyroch z tej silnejšej časti a štyroch z tej slabšej časti, aby to bolo kvázi, kvázi spravodlivé. No a ako viem, že ľudia už teraz zase tam hľadajú iba negatíva, prečo niečo rozbijajú, čo tu fungovalo funguje to v iných v iných športoch samozrejme odvíja sa to od Čachu. viem že skrebl na tomto na tomto fiči a to je to naozaj ale je to je to, je to, je to spravodlivý <tý> systém je, je, spra... je to spravodlivý systém aby si naozaj hral z výkonosne teda aj nejako relatívne rovnakými vyrovnanými. Euroliga mužov tak ide. Ja sa na toto napríklad veľmi teším. Je to niečo nové. Nebude 6 zápasov, bude 8 zápasov. Na Slovensku neprivítame troch silných súperov, ale štyroch. Takže Ja si nemyslím, a... že štyroch. Ja si akože... alebo takto, áno, privítame tu. Dobre si to povedal, akože... ale oni sa stretnú so 7 mega mega 8. 7. Za mňa 8. Sú... 8 kôl, 8 áno, máš pravdu, no. prepáč, 8 V pohode, a teda rovnaký model bude platiť samozrejme nielen v Lige Už Majstrov. Už som sa strátil v tom systéme, 4 hore, 4 dole. Venujme sa ale aj Ružomberku, ktorý až tak nás nepotešil a takú dieru do Európy nespravil ako slovám. Predsa len vicemajster arménskej ligy FC Noach potvrdil proti AEK Ateny, že s nimi asi treba počítať a že sú to není žiadny nazdárci. Pri ale pritom pri tým tenis. a pozri. Janik Noach, áno. <laughs> Takže skore 0-3 si myslím, že je veľmi, veľmi také by som povedal nešťastné. Áno, Doprlo to veľmi zle. No, a aj, to, aj to vyzeralo veľmi zle. No, to som chcel povedať. Ale samozrejme, je tam to jedno, ale, že tí rúžembrčania pred tým zápasom nemali ani moc šťastia v tom všetkom, čo sa im prihodilo, lebo oni naozaj vyradili silný Hajduk Split a oni sa dostali domov až na druhý pokus a ohodne neskôr, ako sa mali dostať domov, potom utorkový termín zápasu ďalšieho predkola, a teda už prvého zápasu play-off. Vo štvrtok hráš v Chorvátsku, odletíš domov pred polnocou, na druhý pokus, keď sa ti pokazilo no lietadlo, určite unavený poriadne. Aj vystresovaný, to nevystresovaný, vystresovaný, čiže doletíš domov vlastne... V sobotu nad ráno, alebo teda po polnoci. Tak... No, a už nedelu letíš do, do ďalšieho dejiska. No a to je podľa mňa ako naozaj záťaž. A ten, ten let do Arménska nebol rozhodne krátky. To je, to je určite záťaž velikánska, no a jednoducho dopadlo to takto, že tí Ruženberčania toto všetko, túto záťaž a tú, túto nepriazenie osudu istým spôsobom na tom ihrisku nezvládli. No a tamto, tam celý ten zápas, ako nehnevate sa na mňa, ja som to pozeral celé, ale to bolo fakt akože ťažko pozerateľné. Za mňa, ono. za mňa hneď tá chyba vlastne z úvodu, ten prvý gól, kde prišlo k tomu nedorozumeniu Masla s Brankárom Frivaldom, ktorého sme chválili a ktorý je oporou bez debaty. Neviem samozrejme, čo sa tam presne medzi nimi udialo, ako, ako prebehla tá komunikácia, ale bola to príliš ľahká lopta, aby Brankárovi takto vypadla. To, to musia, aj, aj pre toho stopera, ale áno, ak si Brankár zakričal, on to musia automaticky púšťať. To bola ľahká lopta na to, aby udal nároh napríklad. Čiže veľmi, veľmi ľahko inkasovaný gól, čo sa po tých ešte veciach všetkých, čo tu Bráňo vymenoval, to sa podpíše pod ten tým. Akože to je, to, to, na to, že to ešte potom vlastne držali aj keď vypadlo to svetlo a ešte chvíľu mali dobrú, dobrú fázu ale to, čo hovoríš na to sa strašne ťažko pozeralo. Presne tak, oni dostali gol, ale v 4. minúte pomerne dlho dokázali odolávať šanciam Arménov, lebo šance tam boli, bola tam žrť boli tam ďalšie vyložené príležitosti stále si držali relatívne priateľný výsledok 0-1 Ružom Berčania zo svojho pohľadu výpadok svetla, no mohlo sa stať čokoľvek. Mohlo sa stať, že to ako 20 minút to trvalo. Že už nezasvietia sa už ne. nezasvietia, aj to sa mohlo stať. Napokon zasvietili. A Škoda. A zo, zo, začiatku po tej vynútenej prestávke Berčania fajn, ale potom dostali dva góly a No, no, ale aké zbytočné. A to opäť, presne tak, a a tam opäť. Zase, zase, také, že no, chlapík napriahne na strelu a trafí masla do ruky. No, vieš, no, to, je tak, to sa ti stane raz za koľko zápasov takáto zhoda okolností. No. Takže penalta a na záver ešte proste tretí klinec do rakvy po rohovom roho. si vlastne takmer vlastný gól to v podstate bol, si dali. No čiže, a ešte, je to ten že sleduješ vlastne play-off konferenčnej ligy kde už sa teda ide do tej hlavnej fázy odtiaľ. A teraz vidíš štadión, kde zabránami nie nič. Vieš, <laughs> že také zvláštne. No každopádne, Liptáci tam dostali 0-3 a od toho útorka po tento ďalší štvrtok sa mohli pripravovať samozrejme na odvetu. Mm -hmm. A kto vie, možno som naivný nejaký rojko. Nie. Nie, že? Nie. <laughs> Ale Prečo keby dali oni v čtvrtej minúte gól doma, teraz? Na tomto ja fičím od malička, keď no, aj je, no, že nejaká jasné. zlá konštalácia, vždy do tej, do tej minúty padne gól, potom ďalší a ďalší, pokračujem. No, tak, no, tak Potom si tak... celý život sklamaný. Je to údel, je to údel byť rojko. sa, sa to no. na ňom Takže pokračujem, že bude to teda úloha takmer neriešiteľná asi, ale budem veriť, že teda dajú gól, skorý gól a potom budem držať palce. Ešte? No, mňa no, po, po mňa zaujala po... jedna vec v súvislosti s týmito týmami, ako bola Zíra, ako no, vo, predtým, to... ako teraz e, je ten Noah, ako, ako. Sú tam neskutočne fantastickí futbalisti. Kde, kto, ako tu sa robí ten scouting? A ja teraz nehovorím, že všetkých týchto máme zase sem náhradne na Slovensko. Ale keď ja mám niekedy pocit, že, že my vyberáme z koľkého koša, keď takýto končia niekde v Arménsku, v Gruzínsku, v Azerbajdžane. ako my vyťaháme z čoho? No, mňa by hlavne zaujímalo, aké majú rozpočty tie tým, lebo no, nemajú... ja, si, ja si viem predstaviť, že teda dokážu ponúknuť sakramensky vysoké platy ale... tým najväčším hviezdám. Podľa mňa ale Slovenská liga je ako už by mala byť a je, si myslím, stále zaujímavejšia. No, a bližšia, k tomu... Aj, aj ako taký. A, ako to hovorím, aj bližšia k tomu, aby si na seba upozornil, aby si vedel som, sem ho sem nalákať, aj kvôli tomu, že ho tu skôr potom vidia, môže ísť Česko, Polsko a postupnými krokmi ďalej. A ja netvrdím, že odtiaľ sa to nedá, určite sa to dá. A toto sú práve tie zápasy. Teraz budú hrať ešte dúfame, že nie, ale, ale keď sa tam dostanú, budú hrať nejakú skupinovú fázu a opäť sa tí hráči tam predávajú. Ale prečo končia tam, Prečo sa nevieme my nejakým spôsobom k tomu dopátrať, dostať a tu naozaj končí kvantum hráčov, ktorí tu prejdú s kúškami, dokonca podpíšu zmluvy a potom sa iba chytáš za hlavu. Mm -hmm. že čo, to, čo to vlastne beha po tých trávnikoch. No, ja... Spomenul si Ziru, no. ja spomeniem aj Vyslu Krakov, boli sme veľmi zvedaví, ako budú hrať týmy, ktoré vyradili Dunajskú stredu a Trnavu. No a teda s veľkým roztrpčením sme zistili, že Vysla Krakov doma prehrala s Brugami 1-6. Zrkle so Brugy. Zrkle Brugy, čo je druhý v hierarchii klubov v Brugách. No a samozrejme takisto Zira dostala od Omonie Nikozia šestku. Čiže, neviem, no... Zase tam ten tenis. Dvakrát šestka, dokonca <laughs> Vyslá vysla Krakov už dva sety prehrala tento. Doma si zobil, že dostala 6. vo Viedni šestku? Tam peťku za polčas, Teraz chytala, prehrávala 0-6 doma, potom dala nejaký čestný gól. Že doma prehrávala 1-6. A na, my sa tu minulý týždeň bavíme, že jednoducho naozaj tá Trnava prepasla obrovskú šancu. Tak a sami po to vedia. Podali sami to slabý veľmi vedia. a so slabým superom. A ľudia ešte povedia, že Á, čo, čo, čo. A teraz to zase bolo vidno. Však, tá výsla Však to je jasné vysvedčenie. To je jasné vysvedčenie, že doma schytala 6 ako tak... Jednoducho je to slabý klub a predvádza to, v podstate to predviedol aj s Rapidom viedeň, aj teraz s týmito. No v rukách sa to bude už samozrejme len dohrávať, tak kto vie, ako sa to postavia domáci, si je jasné, že idú ďalej, idú oni do tej hlavnej fázy. No a vidíš, že aj tá Zira nakoniec schytala tiež 6-0. Čiže v tej optike tohto celého je to také trochu smutné pre našu ligu, keď to vezmeš. Tak celkovo preto, že sa tam naozaj tieto kluby nevedia, nevedia dostať a potom sa všetci čudujú, že sa venujeme Slovanu. No tak... Ja už som to povedal, že keď budú hrať aj oni na tej úrovni a budú hrať v skupinové fázy, tak sa budeme venovať aj im. Tak poďme do Trnavy. Trnava dala v lige prvé góly, uh, Erik Daniel bol ich autorom v Skalici, Spartak zvýťazil a... 2-1, ale ja pravduším na chvíľu, lebo Go... sa to sledovali, nie, a tak, a keď tam ešte plynula nejaká, neviem, 58 minúta alebo koľka, to tak bolo stále 0-0. Keď si dal teraz tú live tabulku hey, hey. a videl si tam vlastne, že už tam siete 4 zápasy Trnave a skore 0-0, tak to bola ako naozaj, teda by to bola pikoška obrovská, ak by to teda skončilo bezglovou remizou, ale skúsený Erik Daniel teraz tentokrát vytiehol Spartak späty a nakoniec teraz z toho bolo prvé góly a aj prvé víťazstvo. V tomto no dvakrát stál tam, kde mala, a to tak. presne o tých skúsenostiach, že si to vedelo ustrážiť, lebo dvakrát bol na hranici offsideovej a to tiež chce svoje umenie, svoje čaro a on to, on zvládol v tomto smere ako tiež rešpekt pred tým umením, len škoda, že to nebolo v tých rozhodujúcejších zápasoch. No. Mm -hmm. Podľa mňa udalosťou toho zápasu <coughs> bolo posledné účinkovanie Sebastiana Košu v drese Spartaka Trnava. Ja som bol na predsezónnej tlačovke, kde tréner Gašparík sa vyjadroval aj na tému prípadného prestupu tohto talentovaného stopera. No a Chcel s ním počítať, ale niekde tam počítal s tým, že samozrejme na seba sú ponuky, no a napokon teda prijal ponuku z Realu Zaragoza, druholigový španielský klub s veľkou históriou a s veľkými ambíciami. Chcú postúpiť do La Ligi, no a teda uvidíme, či dostane sebo príležitosť. V prvom kole Zaragoza vyhrala na ihrisku Kádizu 4-0, takže naznačili takú nejakú ambíciu. Samozrejme prvé kolo príliš skoro má nejaké súdy, ale v každom prípade chcú, posilňujú a chcú ísť hore, takže by to bola fantastická správa pre slovenský futbal. Ak tam bude hrávať, tak no, áno. To som chcel práve povedať. V prvom rade sa musí dostať do toho, základu a, a ďalší krok je naberať tie minúty, aby, aby, si tam upevnil to miesto, aby to celé vlastne malo pre všetky tie strany, aby to, malo, aby to malo zmysel. A o jeho prestupe a odchode z Trnavy sa už hovorilo dlhšie. Už sa dlhšie o tom špekulovalo, že už by vlastne že už prerástol túto ligu a je tu škoda s tým talentom. Ja si myslím, že je právý čas. Že je právý čas. 20 rokov má, ak sa nemýlim. 20 rokov. Je o 16 v Trnave. Čiže, čiže teraz, lebo to nie je jednoduché náskočiť do tej druhej španielskej ligy. Ako vidíš, že teraz išli českí reprezentanti síce do, do, prvej ligy, hej, do Žirony a do ďalších tímov a, a, nehrajú. Teraz budú čakať na, to, na tú svoju šancu. A tá, keď príde, ešte to je to ťažké, ty ju musíš využiť, ty ju musíš chytiť. Tebe ten zápas musí výjsť. A to, to, to je nesmierne náročné. A pri 20-ročnom chalanovi sa tak nastaviť, ja teda pevne verím, že to bude fungovať a aby nám vyrástol ďalší kvalitný stoper, ďalší kvalitný hráč pre našu reprezentáciu. Čo Martin Valiant mu asi vedel rozprávať. Martin Valiant hrá za Majorku už dlhé sezóny v základnej zostave, ale niektoré z tých sezón boli aj druholígové, keď no. sa Majorka vracala naspäť. A určite nebolo ľahké sa z tej druhej najvyššej španielskej súťaže vrátiť naspäť, čiže možno keby ten by mu asi vedel povedať, že čo ho tam čaká. Jednoducho naozaj. No, ten prestup ako taký samozrejme ide do lepšieho, asi aj za lepšie, ale e, musí tam hrávať. Lebo keď tam dlhodobo hrávať nebude, tak pre takéhoto futbalistu mladého to je zle. Tak Trnava mala asi momentálne aj zbytočne široký káder predpokladala, že sa dostane a že bude tá šanca dostať sa do tej skupinovej fázy, čo je robilo vlastne minulé problém. Že nemala toľko možností potom následne pre ligu, ešte keď sa ti zrania nejakí hráči. No a teraz mal vlastne zbytočne široký ten káder na tú ligu podľa mňa. Ona tiež si, a, si to asi dobre uvedomujú, že uh, proste platiť toľko hráčov s tými peniazmi, aj keď samozrejme nie je to na tej úrovni ako Slova na zďaleka ale je to pre nich záťaž. Slovan má už Bajnovič širo... odišiel, Hej. Koša je teraz a neprekvapilo by ma, keby, keby to ešte jeden, dvaja pokračovali. No to chcem práve povedať, že Slovan je v opačnej situácii, má široký káder a ešte stále očakávame, že do toho kádra niekto pribudne, ale potrebuje ten široký káder. V Banskej Bystrici v ligovom zápase hrali iba Kašia uh, zo zostavy, ktorá sa predstavila v, zo základnej uh, v Mytilande a dokázal ten Slován zvíťaziť 2-0, aj keď teda gol až po zmene strán a po prestriedaní. Ale mne sa ten Slován pozdával aj v prvom polčase a tie nové tváre, alebo tie tváre, ktoré nehrávajú tak často, alebo tí hráči, tak mali taký drive, mali takú túžbu, predvie sa trénerovi Vajsovi a to, že dobre, faktor Rimarenko opäť zapôsobil, mal šancu v prvom polčase, mohol dostať Banskú Bystricu do vedenia, ale ako aj tréner Vajs povedal, na keby sa nehrá, Dôležité je, že Slovan dvakrát skóroval po zmene strán, postaral sa o to v prvom rade Barsegian, ktorý ako už sme zvyknutí naskočil výborne do toho zápasu. No a Slovan si drží 100% úspešnosť v lige a v tejto sezóne v 11 zápasoch neprehral. Tak, ale musím povedať, že Dukla hrala sympaticky, pozor, akože tam naozaj proti v podstate bez urážky druhej garnitúre Slovana, alebo teda sam si to povedal, že do základu z Dánska hral iba Kašia tak áno, tam tá, aj keď pochybe, ale však góly padajú po chybách, tak Rimarenko mal gól na kopačke v prvom polčase. no a v druhom polčase zastavu 0-0 mal gól na kopačke Hlinka. No ale Trnovský sa obidokrát vyznamenal. A toto je to, čo sme sa bavili, čo rozdeluje aj naše kluby v Európe, keď hrajú s niekým, treba s Rožomberom Trabzonsporom a tak ďalej sme sa to o tom bavili. My ten gól nedáme, náš klub, mm. a oni ho dajú. No a v lige to je tiež tak. Ke, ak by tá Dukla ten gól dala Slovanu, asi by sa ten Slovan vytrápil viac a možno by aj nevyhral. Ale ona ho nedala. A dal ho nový muž v Bela sondrese drese, Mecoko, Stoga, 20-ročný, útočník, vysoký, chudý. Sám Vajs povedal, že ešte na tej fyzickej nejakej stránke treba zapra zapracovať s ním ale veci mal dobré. Má, má, vidíš, že sa ukazuje dobré. A nakoniec, už keď bolo plánované jeho striedanie a mali za neho útočník číslo 1, alebo hroťak číslo 1, David Strolec, tak Mecoko po vyvinikajúcej Barsiganovej príhrávke si otvoril strelecký účet v Slovane a dal ten vlastne výťazný gól. No a potom samozrejme už to začalo to, a toto je to, čo teraz Slovan má, že hrajú, hrajú, hrajú a prídu tí dvaja, traja, štyria noví z tej lavičky, ale vlastne tí z tej prvej garnitúry a oni sú si istí, že vyhrajú. To vidíš na nich. Že oni sú si istí, že to, to, že, že to zlomia. Proste Barsegian, výborná práca pred druhým gólom, pred druhým Tolič domotal kapitána Banskej Bystrice tak, že nevedel, kde je sever, spätná prihrávka, ktorá si nakoniec asi mala hľadať to, ale našla. Podľa mňa, on, on, ju chcel viacej zdvihnúť, podľa mňa išla na Barsegiana, no. on chcel, lebo dával taký lobík. Našla akože, Barsegiana jednoducho aj, a ten akože, dal, ten prišla. dal gól vo výbornej forme. Potom ešte aj Strelec ukázal, že je teraz v pohode, až teda už to samotné zakončenie asi prešpekulovalo trošku, ale na dokonca natrinula. Dokonca Slovan aj dal natrinula, ale gól neplatil pre osa. Čiže potom si to už ten Slovan po tom prestriedaní jednoducho uhral a ukázal, že je teraz v absolútnej pohode, ale hovorím, že treba pochodiť aj tú Duklu, ktorá teda to vôbec neurobila tak, že by hodila Flintu do žita, ale potrapila. Presne asi. tak, ja, ja iba podpíšem sa pod to, čo si povedal naviažujem na to s tým, že Dukla sa mohla vieš, zabetonovať. Mohol by si niekto povedať, že nechcem predsa vyfasovať oslovánu a neviem čo. A ona išla hrať futbal. A, to je, a to, toto, potom, toto, my chceme, aby, aby tie kluby to robili, lebo iba tak sa budú rozvíjať a iba tak sa budú zlepšovať. A tentokrát sa Rimarenka zastanem, lebo mal to nesmierne ťažké, lebo tá dvojica Trnovský-Kašia to urobila fantasticky vlastne. Oni na seba naviazali. Ten kašia, možno, že iný stoper by sa na ňo vykašľal. Ten kašia išiel do, posledné, do posledného momentu. Sam si bol teda vedomý, že urobil chybu. Ale niekto by to možno trošku vypustil. A trnovský naopak. Po minulej jedenástke, ktorú vlastne zapríčinil na, na Medveda, tiež si opäť, ale dovolil si tam ísť a on ju tými prstami trošku to, zasiahol našiel, no. na to... Ten Kašia, ktorý som predchopoval, sa nemusel vrácať, možno, tak sa tam vrátil a vypichol ju. Rimarenko to mal nesmierne ťažké tentokrát a podľa mňa robil veľmi dobrú kľúčku. Čiže súhlasím absolútne s Bráňom, preto vravím, Duklu treba pochváliť. Takéto zápasy ich budú iba posúvať. Mm -hmm. Spomenul si Medveda, boli sme zvedaví, že či v domácom prostredí sa presadí proti Nováčikovi, proti Komárnu na telnom politos vládol. A mal šancu, treba povedať, aj v zápase proti Komárňanom, ale teda stalo sa to, že Košice s Komárnom prehrali 0-1. Komárno zaznamenalo historickú výhru v Lige, no a samozrejme po zápase opäť veľké emócie. Na jednej strane Miky Radváni, tréner Komárna, veľmi spokojný, aj keď teda priznal, že to bolo aj s dávkou šťastia, no a Košičania boli neskutočne nešťastných. Kapitán Jan Krivák sa vyfajloval v podstate behom dvoch minút, fauloval svojho bývalého spoluhráča a voleského, no a v 35. minúte dostal červenú kartu, no a východňari dohrávali oslavení a to podľa mňa výrazne. Za mňa, za mňa obidve tie červené karty, aj Gajdošova, aj táto Krivákova, ovplyvnili tie zápasy a, a, za mňa rozhodcovia si to obhája, ale podľa mňa je to málo, je to málo na, na, to, na, to, vylúčenie ešte, neviem, lebo vrál by som tam aj nejaký ten pohľad, aj nejaké recidívy a, a či to tí hráči, hovorím, Gajdoš si dával tú ruku za seba, podľa mňa toho Kapralika ani nezasiahol tak, ako to trošku Adrian asi, asi prifilmoval, ak, ak sa mýlim, ak, ak, ho nejak škrabol, tak sa ospravedlňujem, ale aj z tých záberov, ktoré som videl, aj ten krívak. Zase na druhú stranu, prvá išiel zle, niešiel, absolútne nelogicky na obráncu. Učí sa to od detstva, že si máš proste ruky rozťahnuť a aj keď ťa to boli, ale narážať hrúďou aj zo toho výskoku a alebo si pomáhať. Ale proste dvakrát išiel to ruku, ale druha, pri druhej zase sa mi tá intenzita toho ale zle išiel, išiel naivne do toho. Rozhodcovia si, si to, rozhodcovia si to obhája, ale, ale je mi to ľúto, že to takto ovplyvní ten zápas. Proste to, to tým chcem povedať. A Trenčania, ty sú už na lebo mi my To myslím, príde to... Než, strašne, strašne, smolné, akože také Trenčania potom... sú na nervy, lebo myslím, že oni... Je úvod ligy a už druhýkrát majú vylúčeného hráča, predtým to bol Lemeka tiež po nejakých takýchto záležitostiach. A tiež hlúpe to boli tie teda no, dva čiže zákroky. teraz trener Stolica bol vyslovený ako, že naozaj ten bol... Ten bol... Tak tam, bol, tam, podľa mňa, ho ešte viacej vytočil to rozhodnutie Vy pri, tej, pri, tej, pri tej, pri tom nepriamom kope. A to si myslím, že tam bol o, absolútne oprávnenie Bol vytočený, lebo to, to bol obranný zákrok. To nebola malá domov. Hej, niekto mohol povedať, že mohol ten brankár hrať, ale ja viem, aspoň pra, podľa pravidiel, že nesmie chytať malú domov a nie, že odvrátenú loptu, ktorú by možno mohol rozohrať, ale tak pravidla podľa mňa nestoja. Čiže tu si myslím, že tu bol oprávne nevytočený. V každom prípade Žilina vyhrala 4-1, keď ešte pred Gajdošovým vylúčením vyhrávali Trenčania 1-0. Poďme rýchlo do zahraničia. Ja by som sa tu ešte pristavil jedné veci, že Žilinčania sa toľko báli tej trávy, až nakoniec zohnali kvalitnú trávu. A pozri, ak im to ide. Dvakrát 4 góly, a myslím si, že baví to všetkých. Je to proste, vždy som potom túžil hrať futbal na prírodnej tráve. Ja viem, že je to ekonomicky nevýhodné, ja tomu všetkému rozumiem. A aj, aj proste ten celý postup, že tam môžu byť na tej hlavnej ploche tým pádom tie, tie nižšie týmy, nižšie kategórie mládežnícke. Ale... Ja tomu všetkému rozumiem, ale proste to... Trošku sa nám tu oteplilo v našich končinách. Hey, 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 začali sa te... súťaže a tí mládežníci na tých umelých trávach hrávajú. Ja sa chodím pozerať, kade tade a sú s tým aj dosť veľké problémy. Odpadávajú hráči a no, podobie. Ja som bol tiež, tiež teraz Sainci som bol a, a, som tomu moc nerozumel. Že keď, keď si... je tam hlavná plocha vedla, prečo hrajú na umelé Tak, a keď si ty zoberieš, že tie mládežnícke sa hrajú, o 11 alebo o 13. dokonca tie zápasy. 36 A máš, a máš v Bratislave no. alebo a už na celom Slovensku. Však už Stačí je... ti 30 a z tej trávy, čo ti ide to a teplo. A tam tie granule, ktoré sú v tej umelej tráve čierne, tak tam dole máš, hľadám, 50 stupňov, keď to tam priťahne to slnko cez to práve poludnie. Teraz si dober, že ideš hrať, pečie ti na hlavu, slnko zo spolu ti vyrieva, je keby si behal po žeravých úlíkoch a akože to za Pekný umla... grill. Pekný grill a teraz hraj. Takže tá umelá tráva, ja som si, že to bola cesta v zime. Presne tak. V zime, keď tu jednoducho na miesto škvári a podobných záležitostí prišla umla tráva, beriem. Ale v lete sa na tom hrať nemá. V takomto lete, najvyššie, keď sa nám tu každým rokom otepluje a je tu naozaj obrovská horúčava. Ale nemá na to klimatická kríza a zmen tieto zmeny. Ešte poviem jednu zaujímavú, alebo teda takú pikošku k tej žiline Trenčín, že bol vlastne osobný aj si to dával na sociálne siete na zápase Ivan Kmotrik mladší. A už teda sú tam dohady a špekulácie, že bol si predrokovávať, ale to iba sa špekuluje a dohadovať si, že nejakých hráčov v prípade naozaj tej finančnej injekcie, ktorá by bola v súvislosti s Ligou majstrov, že či by teda vedel, vedel posilniť ten Slovan aj z týchto slovenských tímov. Tam sa samozrejme najviac hovorí o Adrianovi Kapralikovi ale si myslím, že by tam bolo viacej zaujímavých hráčov, ale dobre, však uvidíme. To len na margo nejaké špekulácie. A po víkende sa otvorila opäť aj téma Šporar, ktorý dal rozhodujúci gol za Panathinaikos v 96. minúte, ale neoslavoval ho. A, a vyjadril tak vlastne protest proti tomu, že nastupuje málo, dostáva slabú minutáž a znova samozrejme začali šumy. A keď sme už v zahraničí, hovoril si o štyroch goloch Žiliny, tak e, zarezonovali mi štyri góly slovenských futbalistov. Zahraničí. Prekop zabanik Ostrava, gól pri výťazstve 2-0 nad Libercom. Holí dal znova gól, s troma gólmi je druhým najlepším strelcom Českej ligy. Vďaka jeho gólu Jablonec vyhral na Bohemke 2-1. Presadil sa aj Albert Rusnak v zápase v Sietlu s Minnesotou. Remíza 2-2, ale Albert Rusnak bol vyhlásený za hráča zápasu. Mal tam aj asistenciu. No a nezabúdajme na Laslo a Beneša. V Mainci si obliekol dres Uniónu Berlin. Po dvoch minútach na ihrisku dal gól a v podstate prispel k remíze 1-1. Takže ja sa sú... tak, takýto bleskový súhražík. Ja sa v súvislosti gól. s týmto teším na najbližšiu nomináciu no, reprezentačného trénera. Spoznáme ju vo štvrtok o 16. Vo štvrtok je nominačná tlačovka. Ja sa teším na tú, na tú nomináciu, lebo opäť spomenul si meno Rusnák, môžeme sa opäť vrátiť dvojici Gravich, Valiant uh, do Španielska, My ale viacej je, viace je, tých, je, tých, je tých mien a hráčov, ktorí sú vo forme. A celkom sa na to teším na tento týždeň. Bude to pestré, ale je to iba dobre. Je to iba dobre, že si máme z čoho vyberať. Že proste ten ten košiar tých hráčov kvalitných sa nám zjavne a zdá sa dobre, dobre a kvalitne rozširuje. Koša bude ďalší, ak bude hrávať druhú španielskú ligu. aj keď máme, dajme tomu, pretla na tých stoperoch, ale, ale vidíš, nevieme, čo bude so Škriniarom. No, Podľa všetkého to... dostal jasnú, jasný vzkaz, že s ním Enrique nepočíta. No, ale teraz je to údajne na ňom, či sa rozhodne sedieť ako 5. 6. stoper a brať slušné peniaze. 1,1 milióna mesačne? Po, po, možno, že aj... aj... Štvrtý najlepšie platený hráč lali, e, š... No, tam, tam tá niký. suma bola že 400 tisíc týždenne, ale plus ešte bonusy. No, ale tie by nenabiehali logicky. Abo teda nie tie, ktoré sú zaminuté za, za, za podobné veci. Ale či to je pre futbal, pre neho a pre všetko a pre slovenský futbal dobre, no neviem. Ale no pre je to, je to, je to zle, keď kapitána opora nebude no. hrávať. Tak jasne, že pre našu reprezentáciu, keď bude Milan Škriniar sedieť na tribúne, tak je, to, je, to je zle, to si povedzme rovno. No a hovorím, vo Francúzsku to vyhodnotili ako jasný odkaz Enriqueho, že on takýmto spôsobom vlastne, vlastne sa lúči s hráčmi. Takže no, v vrcholi v podstate prestupové obdobie ostávajú doslova už len dni, tak uvidíme aj teda v prípade Škriňára, aj teda tých ďalších hráčov, o ktorých sme hovorili. Veľký prestup sa neudial. Udiali sa menšie prestupy v rámci slovenských futbalistov. Ako bolo to zvláštne, keď po tých majstrovstvách Európy, koľko tých hráčov bolo takých, že sa hovorilo, to sa týkalo Hanska, týkalo sa to Lobotku, Šránca, bavilo sa, koho som možno na niekoho zabudol, ale, ale že kde všade sa tí chalani mohli, mali, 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 objaviť. Uvidíme do poslednej chvíle. Stále sa teda špekuluje ešte, že by Hánsko mohol posledniť Atletico Madrid. A o Škriňárovi sa teraz hovorí veľmi náhlas z Juventusom v súvislosti, ktoré mu by sa asi by tie finančné prostriedky nejaké našiel, aj keby sa to ešte skombinovalo s hosťovaním. No uvidíme, no, bude to, bude to, bude to no, zaujímavé. Udielo sa, sa všeličo. No. Vidíš, v Newcastle sa uzdravil Pope, tým pádom Martin Dubravka je zase dvojka. To bol ďalší hráč, ktorý ale mal prestupovať a no. ostal. Neviem, no, toto to, to bude ešte, ako si povedal, prestupové obdobie sa končí a bude, bude, asi veľmi, veľmi, veľmi dúsno, veľmi perno. Veľmi veľa vecí aj v Anglicku, Nemecku, v Španielsku. Ale čas, čas. nám strašne rýchlo dnes ubehol, takže si to rozoberieme na budúce. No a na budúce sme samozrejme zvedaví, ako budeme hodnotiť Slován Žeči v Lige majstrov alebo v Európskej lige. V každom prípade v skupinovej fáze, respektíve v hlavnej súťaži, už to nie je skupinová fáza. Dobre, tak sa tešíme. Tak tešíme sa a veríme, že sa budeme až tak tešiť, že to vyjde obidvom aj Slovanu. A ah, že by aj ten Ružomberov nejaký zázrak urobil. Ako hovorí klasík, veríme, bo veríme. Všetko dobré. Pekný týždeň. týždeň. Pekný týždeň.